Už mi cez tie okná fúka, už ide akási zima cez to, už aj tie si ťažko zatvárať, čo ja viem, či už ich treba vymeniť, alebo nie. A kedy sa vlastne výmena okien oplatí finančne až spraviť, keď vlastne to už tie okná už nemajú zmysel, to už len treba vymeniť. Netreba, kľudne nás môžete zavolať, na Doner.sk nájdete telefónne číslo, naši chalani prídu a povedia vám, v akom sú stave vaše okná. Samozrejme, netreba hneď panikáriť, keď vám cez okna fučí, dá sa vymeniť tesnenie. Keď vám ide ťažko zatvárať, dá sa vymeniť kovanie. Keď vám prefúkuje, dá sa doštelovať okno, dá sa pritlaky väčšie nastaviť a nemusí už fúčať, takže nemusíte hneď panikáriť, že pokiaľ máte okna 10 rokov alebo 15 a myslíte si, že už sú v najhoršom stave, áno, pre nás by to bolo najlepšie vám dať nové okná, máte pokoj 30 rokov, ale dajú sa ešte aj relatívne za dobrú cenu vzhľadom na to, koľko stoja, vzhľadom na to, koľko ešte môžu slúžiť, tak vymeniť tesnenie, doštelovať okná, premazávať okná, a tie okná môžu ešte vydržať kľudne 10 rokov, len sa treba trochu o ne starať. U nás sa o vaše okná, čo vám namontujeme, tak sa budeme starať každý rok. Každý rok vám budeme volať, každý rok vás budeme v úvodzovkách otravovať, že či treba spraviť revíziu a samozrejme, že treba každý rok, ale či máte záujem o takýto servis a doštolovanie a premazanie okien. Takže kedy sa to oplatí? Oplatí sa to vtedy, keď už ozaj nie je iná možnosť, že už keď fakt to tesnenie tam je v takom stave, že už alebo to kovanie, alebo to sklo už netesní. Keď už treba do toho okna investovať veľa peňazí, tak už radšej by som neinvestoval, už radšej, keď treba naraz meniť tesnenie, meniť sklo, meniť kovanie, meniť, ja neviem, rám alebo krídla, alebo je už krivé to okno z toho teplo versus zima, tak vtedy až v poslednom rade by som uvažoval nad výmenou okien. Ale je to na vás. Pokiaľ chcete mať pokoj, samozrejme je to najlepšie vymeniť nové okno každý rok, vám budeme volať, takže nás kontaktujte a je to najlepšia voľba, máte proste pokoj 30 rokov, ak chcete mať pokoj, tak ich vymente.